Takže ako som spomínal, bolo to už síce pred 2 rokmi, kedy istá vyvíjana z Malej Ázie sa dostalo do spoločenstva veriacich kresťanov. Asi 2 roky s nimi takto prežívala tú lásku bližných, priateľstva, aj tej Božej lásky. Možno aj vy viete, o čom hovorím, alebo sami ste to zažili, môžete to vidieť aj na iných, kedy človek v spoločenstve veriacich sa cíti lepšie ako medzi neveriacimi, pohanmi, ateistami. A preto viete si tak, môže vás to pozbudiť, že niekto ako takáto mladá dievčina, vyvíjana, sa dostala do takéhoto spoločenstva a viete aj dopriať alebo tešiť sa s ňou, že ďalšie také Božie dieťa môže prežívať niečo podobné ako vy a chcete to dopriať aj tým iným, ktorí to ešte nezažili. A zaiste ste si mohli aj všimnúť, že v spoločenstve veriacich človek síce môže zažiť tú lásku, tú priateľstvo, ale ešte stále to nemusí byť to také, že to robím pre Boha, že to stretnutie s ľuďmi, že je naozaj takým naplnením Božej vôle. Totiž to priateľstvo, tá láska medzi bližnými, to môže človeka pozbudiť, a aby konal dobré skutky. Ale po istom čase človek aj v takom dobrom spoločenstve môže zažiť sklamanie, zranenie a opäť sa môže dostať do tých starých koľají, odvrátiť sa od spoločenstva. Alebo podstatné je, že nebude plniť Božiu vôľu. Napríklad, nedá sa pokrstiť, nebude pristupovať k sviatostiam, k sviatosti zmierenia, spovede. A ak bude robiť nejaké dobré skutky, tak nie kvôli Bohu, ale kvôli tomu, aby ju uznávali, rešpektovali, aby mohla nažívať tak pokojne s ľuďmi. Ale tieto skutky človeka nespasia. Do neba človek nepríde preto, že robil dobre kvôli svojim blížnym, ale hlavne kvôli tomu, že nepáchal ťažké hriechy. Krst je takisto podmienkou. Ak človek vedome odmieta byť pokrstený, znamená, že odmieta vstúpiť alebo naplniť Ježišove slova, ktoré hovoria, že do neba sa dostane len ten, kto je pokrstený. A niečo podobné sa stalo aj vyvíjane, ktorá 2 roky, od 2015, keď sa dostala do spoločenstva, tak predsa sa nedala ešte pokrstiť. 2 roky jej trvalo, kým si uvedomila, že ten krst je veľmi dôležitý. Určite jej o tom hovorili aj tí blížni, priatelia, kresťania, že krst je dôležitý, aj spovedať sa a prijímať sväté prijímanie. Avšak 2 roky trvalo, kým prišla na to, že je to tak veľmi dôležité. A čo ju k tomu vlastne tak pohlo? Hovoríme o pápežovi Františkovi a to svedectvo sa týka aj jeho. Pretože tento rok 2017 na Veľkú noc mala tu možnosť prísť do Vatikánu, kde sviatok Veľkej noci, pápež vystúpil verejne a predstavte si, že toto dievča Viviana, keď ho uvidela, vtedy si uvedomila, ako sama povedala, že to je zástupca Ježiša Krista na zemi. Tieto slova ste už určite počuli od iných aj v médiách,
že pápež je zástupca Ježiša Krista na zemi. Viete, tieto slova zástupca, to je... Niekedy to tak znie tak svetsky, hej, že tak formálne, tak civil, ako civilne v zamestnaní alebo v škole. Napríklad zástupkyňa zastupuje riaditeľku alebo riaditeľa, zástupca firmy zastupuje riaditeľa firmy, alebo učiteľka zastupuje inú učiteľku. A takto, keď sa na to pozrieme, tak sa nám to vidí. Tak pápež zastupuje Ježiša, aj niečo nám tu vlastne zvestuje, Ježišové evanjelium a tak ďalej. Hej. Čiže v tomto zmysle pápež je takou viditeľnou hlavou, čo je aj titul jeho taký pravoplatný, aby zastupoval, alebo tak viditeľne poukázal na to, že tu je cirkev Ježišova, a takto nejak v jednote držal veriacich. Lenže všimnite si, že za tým zástupca je niečo viac. Totižto, to je ako zástupkyňa môže zastupovať riaditeľku v škole alebo vo firme, takisto pápež, jedine pápež môže zastupovať Ježiša. Nemôže napríklad jednoduchá radová učiteľka zastúpiť riaditeľa. Riaditeľa môže zastúpiť jedine zástupca. A ten je iba jeden. Čiže ak riaditeľ je niekde na dovolenke a proste nemôže rozhodovať a proste v dôležitých záležitostiach firmy či školy, vtedy zástupkyňa môže v mene riaditeľa, samozrejme po dohode s ním, môže rozhodnúť o jednotlivých zmenách. A to platí potom pre celú tú firmu či školu. A toto si treba uvedomiť, že pápež zastupuje Ježiša. Jedine on. Nikto nemôže, žiaden z biskupov, kardinálov, kňazov, farárov, reholníkov, dokonca ani vizionárov, prorokov Božích, nikto nemôže za miesto pápeža rozhodnúť, čo sa v cirkvi zmení. Všetci títo dôležití v cirkvi, či už sú to Boží proroci alebo kardináli, všetci môžu mať nejaké pripomienky, niečo, niečomu vyzývať, ale rozhodnutie, konečné rozhodnutie je jedine na pápežovi. Až keď on rozhodne, čo sa v cirkvi zmení, vtedy to znamená, že hovorí v mene Ježiša Krista. Že Ježiš Kristus, Boh, chce zmeniť v cirkvi určité zákony, napríklad cirkevné zákony. Chce vyhlásiť napríklad dogmu, chce vyhlásiť niekoho za blahoslaveného alebo svätého, urobiť nejaké zmeny, či už v liturgii alebo v nejakých disciplinárnych trestov napríklad a takéto, hej. Toto môže jedine pápež ako zástupca s veľkým Z, a to znamená, že toto rozhodnutie je v súlade s Ježišovým rozhodnutím. Toto si predstavte, že si uvedomila táto Viviana, že pápež zastupuje Ježiša na zemi. 2 roky si toto neuvedomila, až pri stretnutí s pápežom. Predstavte si, že vy koľkokrát ste stretli sa s pápežom, videli ste ho a takto aj osobne, ale neprišli ste na toto veľké poznanie. Možno niektorí z vás áno, ale koľky nie. A teraz si zoberte, že toto si uvedomila dievča, mladé dievča. Toto je svedectvo, že naozaj vtedy Boh zasiahol do jej života a vlial jej toto poznanie, túto vieru,
a presvedčil ju, aké je dôležité, aby nasledovala pápeža, ktorý hovorí, že treba sa dať pokrstiť, aby človek mohol vstúpiť do Nebeského kráľovstva, aby mohol žiť na zemi sviatostným životom. Hej, čiže v milosti posvedzujúcej. Toto svedectvo je veľmi úžasné, že pápež naozaj, keď prechádza, keď my sme v jeho blízkosti, vtedy Boh pôsobí, Duch Svätý spočíva na ňom a on prostredníctvom pápeža jeho blízkosti dokáže urobiť veľké zmeny s človekom. Prostredníctvom pápeža Duch Svätý dokáže človeka zmeniť, dať mu poznanie obrovské, také, čo, na ktoré človek štúdiami môže mu roky trvať, kým na to príde. A tu mladé dievča behom alebo v tom momente zažila to vyliate Ducha Svätého, ktorý jej dal to poznanie, čo je pápež, kto je, kým je pápež a čo je zástupca Ježiša Krista na zemi. Ja by som vám chcel týmto svedectvom povedať, že Boh vás miluje, že vám posiela pápeža, o ktorom mnohí aj pochybujú, ale toto svedectvo je práve aj pre nich, aj pre vás, aby ste mohli svedčiť. Aby sa ľudia pozreli aj na toto svedectvo. A vás, aby pozbudilo, že pápež je naozaj pravoplatným, úradujúcim pápežom, aj keď Benedikt ešte v pozadí ako emeritný pápež pôsobí, modlí sa. Lenže to rozhodujúce slovo to je na Františkovi. Ten je najdôležitejší, pretože dostal túto charizmu, je v tom úrade pápeža a my máme tú milosť, že môžeme počúvať jeho posolstva, znova sa stretnúť s ním. Zajtra môžeme si to pozrieť aj na audiencii. No a ja vám k tomu prajem takéto požehnanie pápeža, ktoré nám stále ponúka, ktoré nám dáva, či už na Anjel Pána, alebo aj na takých tých verejných stretnutiach. Tak majte sa krásne a požehnanie, nech vás Duch Svätý takisto naplní takým tým silným poznaním, vyliatím Ducha Svätého. A môžete potom aj písať a svedčiť o tom, ako vám Boh pomohol prostredníctvom pápeža, alebo aj niekoho iného. Tak s Pánom Bohom.